Kanalizácia je niečo, čo zväčša bežne nevidíme, no uvedomíme si jej existenciu až vtedy, keď nastane nejaký problém. Vítajte pri našej besede. Napríklad tým problémom môže byť havária. Naše hlavné mesto je popredkávané kilometrami kanalizačnej siete, ktorá tu funguje roky. No vekom samozrejme podlieha opotrebeniu. V akom stave sa nachádza kanalizácia v Bratislave a okolí? Čo všetko má na jej životnosť? a kvalitu vplyv a ako sa o ňu hlavné mesto stará. Nie len na tieto otázky odpovedia generálny riaditeľ Bratislavskej vodárenskej spoločnosti Peter Olajoš. Vítajte Dobrý deň. v premiére v našej televízii. Ďakujem. A špecialistka na kvalitu vody a životné prostredie Bratislavskej vodárenskej spoločnosti pani Alena Trančikova, Naopak, vy ste našim stabilným hosťom. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. E, takže keby som mal tak veľmi jednoducho sa opýtať hneď na začiatku, pán generálny riaditeľ, v akej kondícii je v súčasnosti kanalizácia v Bratislave? Vieme, že tu máme približne 1166 kilometrov, lebo na začiatku som povedal, že ich je veľa tých kilometrov, ale teraz som sa dozvedel od vášho hovorcu, že koľko ich preste je. Takže v akom stave je tých 1166 kilometrov kanalizácie? Dobrá správa pre Bratislavu je, že v Bratislave kanalizácia funguje a ústi preste tam, kde má, to znamená, končí v čistiarniach odpadových vôd. Možno trošku horšia správa je, že táto kanalizácia sa začala budovať už pred skoro 120 rokmi. a Máme úseky najmä v starom meste, kde kanalizácia má reálne fungujúca kanalizácia 80-90 rokov, ktorá už reálne považuje, ktorú považujeme z hľadiska životnosti za zenitom a potrebuje jej rekonštrukciu. Čiže keď to zoberiem z hľadiska nejakého civilizačného štandardu Bratislava je na tom veľmi dobre. Avšak vyžaduje ďalšie peniaze na to, aby sme tento štandard dokázali udržať. No to je dosť náročné, takúto relatívne staručku kanalizáciu udržiavať, ale zrejme asi bola v tom čase kvalitne vyrobená a umiestnená, inštalovaná, keď vydržala toľké roky a stále je funkčná. Súhlasíte? Z hľadiska historického musíme povedať, že aj techniky materiálové, aj spôsoby umiestnenia kanalizácie sa vyvíjali. Tá prvá kanalizácia, ktorá dnes má 80-90 rokov, je tzv. klembového charakteru, čiže predstavte si niečo podobné, ako je štandardná vína pivnica. Je to zrovnako z podobného materiálu, to znamená, bolo to vydláždené buď to kameňom alebo tehlami do oblúku a potom samozrejme zospádovaná gravitačne tak, aby kanalizácia to, čo pojme, aj nejakým spôsobom dopravila na príslušné miesto. Potom príslušne z hľadiska nejakého technického vývoja a podpory sa samozrejme kanalizácia vyvíjala v tom, že tie profily kanalizačné sa zmenšovali, to znamená, už sa to nebudovalo, ale ukladalo sa to do rúr. A postupne sme sa dostali do technického štandardu už 21. storočia, ktoré samozrejme nastalo oveľa skôr a to vynálezom čerpadla, kedy dokonca máme kanalizačné vetvy, ktoré idú akoby proti fyzike, čiže idú do kopca v určitom nejakom režime, tak aby sme dokázali prekonať buď nejaké geologické alebo dokonca geografické komplikácie, ktoré nám kanalizácia alebo daný relief, daný relief e, tak nejako umožňuje. Ale dohromady musím povedať, že z hľadiska starostlivosti o kanalizáciu treba si to predstaviť úplne rovnako, ako keď potrebujete upratať svoju starú pivnicu. Akurát, že tá kanalizácia má obrovskú nevýhodu v tom, že na rozdiel od tej starej pivnice má veľmi málo vchodov, v ktorých, do ktorých sa vie reálne ľudská postava dostať a potom naši zamestnanci majú tú obrovskú nevýhodu, že sa musia tým tými kanalizačnými sieťami, do ktorých sa fyzicky vedia dostať, aj potom doslova prebrodiť. Druhá možnosť je samozrejme... V prípade menších profilov, kde sa človek nedostane, tak máme technické zariadenia, či už kamery, roboty a dokonca minulý rok sme spustili pilotný projekt, kedy veľké kanalizačné priemery, ktoré máme de facto zberače, ktoré idú po celou Bratislavou, sme začali monitorovať dronmi, špeciálnymi dronmi zo Švajčiarska, ktoré sú práve stavané na to, aby dokázali preletieť veľkým priemerom, aby naši zamestnanci boli oprostení od toho rizika, ktoré súvisí s tým uzavretým priestorom a možno aj s tými chemikáliami, ktoré sa tam Takže nachádzajú. Takže máte dokonalý prehľad o tom vlastne, v akom stave to je, aj vďaka tejto technike, ktorá stále napreduje. Pani Trančíková, z pohľadu životného prostredia a z pohľadu aj kapacitného, pretože ten vývoj ide nielen len technický, ale aj ten populačný v Bratislave, vznikajú tu nové satelity, nové developerské projekty. Má aj toto vplyv na to, v akom stave je kanalizácia? Prípadne, aký vplyv majú napríklad tieto veľké developerské projekty, ako keď len spomeniem, ja neviem, Skypark, alebo Eurovea, alebo River Park, alebo Zuckermandel, to sú také naozaj kapacitne asi zrejme dosť veľké Daršie projekty, projekty. Ktoré, o ktorých sme tu už kedysi aj hovorili v minulosti, ale nie z pohľadu kanalizácie. Áno, tak určite tak. Um, máme, Bratislavská Udorenská má to šťastie, že naši predchodcovia, ktorí projektovali a stávali kanalizácie, tak ešte v časoch socializmu mali Predstavy o tom, že sa bude aj spotreba vody, bude rásť lineárne a primerani k tomu dimenzovali aj, aj kanalizačné potrubia a teda zbe, zberače kanalizačné. Takže dlhé roky sme vlastne nemali s tým žiadny problém. Mohli sa pripájať aj veľké projekty bez toho, aby sme zaznamenali nejaké problémy, pretože v priebehu rokov aj tým, ako sa zvyšuje cena, ako sa skvalitňujú, uh, skvalitňujú kuchynské spotrebiče a práčky a podobne, čiže sa znižuje spotreba vody, čiže aj produkcia odpadovej vody sa znižovala. Až sme dospeli do momentu, kedy už sme v niektorých častiach narazili na, na projektované kapacity týchto kanalizácií a teraz sa s tým musíme vysporiadavať v niekoľkých, niekoľkými smermi. Jedna, jeden, jedna časť problémov je, že tieto veľké developerské projekty sa realizujú v centre Bratislavy. To znamená, že tam len takým jednoduchým spôsobom ako teraz veľkú kanalizáciu zaústiť do najbližšieho zberača nie je úplne možné v niektorých prípadoch. A museli sme spraviť taký, taký ak by som to povedala, takú tak, tak, také, také kontrolu toho, čo máme v tých kanalizačných zberačoch vlastne zaústené všetko, pretože v niektorých, veľkú kapacitu v niektorých stokách za, zabera dažďová voda. Uh -huh. Dažďová voda, voda, čo znamená, že jednak je to, je to neekonomické z toho pohľadu, že nám to neumožňuje zaúštenie ďalších odpadových komunálnych vod. A na druhej strane, keď potom dotečie do, do čistenia odpadových vod, tak vlastne za drahé peniaze čistíme pôvodne čistú dažďovú vodu, čo je naprosto neekonomické naprosto a neekologické. Takže v niektorých oblastiach momentálne už je aj stavebná uzávera, ktorá neumožňuje a pokiaľ sa neurobí nejaký, nejaký, nejaká rekonštrukcia alebo rozšírenie kapacít niektorých kanalizačných sietí, tak neumožňuje ďalšie nápojenie. Ale pracuje sa na tom v týchto niekoľkými smermi. Áno, pán Olež, vy ste nastúpili v roku 2019 do tejto funkcie a mali ste pred sebou veľmi náročnú úlohu skonsolidovať Bratislavskú vodárenskú spoločnosť, ktorá sa prioritne stará o stav kanalizácie, teda nie len o dodávky pitnej vody, ale aj o stav kanalizácie. Mali ste tam vtedy veľký problém, ktorý bol skôr takého obchodného charakteru so spoločnosťou Infraservices, ktorý ste napokon elegantne vyriešili tým, že sa odkúpil ten podiel za 10,5 milióna eur. Vtedy sa tak ľudia nad tým zamysleli, ekonómovia, že či to nebude také neefektívne, že toľko peňazí dať nejakej súkromnej firme alebo za, ako odstupné za to, aby nebola akcionárom. Ale ukázalo sa, že to bolo veľmi efektívne, pretože už v roku 2021 sa preklopilo hospodárenie BVSK do, do kladných čísel. Mám dobrú informáciu? Máte úplnú správnu informáciu aj v čase, keď sme vyprišli s týmto návrhom, že teda vysporiadať vlastníctvo v infraservisi sa dá jedinou normálnou cestou a to je dohodou akcionárov o odkúpení akcionárskeho podielu. Aj my sami sme si kladli tú otázku, do akej miery suma 10,5 milióna dáva alebo nedáva zmysel. Faktom ale je, že keď sme to prepočítavali zľava zprava jednoduchým, dnes už takým okryleným, okrylenou pomockou Excelom, tak nám vyšlo, že 10,5 milióna je presne náhranie rentability nielen finančnej, ale aj prevádzkovej. A dokonca sme išli až tak ďaleko, že sme si urobili určité predikcie na základe toho, čo by bolo keby. A zistili sme, že dokonca tú sumu 10,5 milióna vieme, dá sa povedať dostať na palubu v reálnom čísle, oveľa skôr, ako sme pôvodne predpokladali, čo sa presne ukázalo, že pôvodne sme predpokladali, že to bude 3 až 4 roky, nakoniec sa nám to podarilo za 2 roky v tom finančnom vyjadrení. Avšak obrovský prínos je v zjednodušení pracovných postupov a v efektívnosti našej roboty ako také, a už len našich ľudí, už len z toho dôvodu, lebo napríklad kanalizačné služby ako také, investične, boli na starosti v bvs -ke. Mhm. Ale z hľadiska reálneho výkonu, to znamená to upratovanie, čistenie, všetky tie technické operácie, ktoré sme možno aj pred chvíľočkou popísali, mala na starosti infraservices, mhm. čiže inými slovami... Máte dvoch veliteľov. Áno. A zažili sme minimálne ja pri mojom nejakom takom prvom antre, že ako funguje BVSK interne, tak jeden sa vyhováral na druhého, čo uh -huh. je taká logická, by som uh -huh. povedal, ľudská vlastnosť. A toto sa absolútne odbúralo, čiže tým pádom tie procesy začínali fungovať veľmi rozumne, veľmi efektívne a dokázali sme oveľa väčšie veci z hľadiska prevádzkového, ako sme si pôvodne mysleli. Teraz to má jedného pána, vlastne vy ste tam optimalizovali aj iné procesy, aj personálne, lebo pokiaľ som čítal jeden rozhovor s vami v jednom ekonomickom týždenníku, tak vy ste povedali, že je dôležité posilniť aj tie tzv. robotnícke profesie v teréne, pretože so stavom kanalizácie súvisí najmä to, aby sa mal kto o to fyzicky starať. Takže, tu, si musíme podarilo povedať, sa? tu si musíme povedať reálne, že akákoľvek vodárenská spoločnosť nie len na Slovensku, kdekoľvek na svete je v zásade závislá od know-how dvoch skupín odborníkov. Jedni sú odborníci vodári, tak ako pani Alena, tu na moja kolegyňa, dlhoročná skúsená, vysoká škola, medzinárodné skúsenosti. A potom sú kolegovia, ktorí reálne vykonávajú tú činnosť, to znamená tí, ktorí fyzicky blezu do toho kanála, Áno. tí, ktorí slúžia 24-7 na tých čistiarniach odpadových vôd A to sú zase kolegovia, od ktorých možno nevyžadujeme až také, vysoké vzdelanie, uh -huh. ale vyžadujeme od nich dve základné veci. Poprvé, zdravý rozum, to už bohužiaľ v 21. storočí je skôr devíza a výnimka ako, ako, ako opak. A druhá vec, ktorá s tým súvisí, je, musia oni reagovať dneska už na veľa IT systémov, keď si porovnáte napríklad fotku vodára pred 30 uh -huh. rokov, ako išiel odstraňovať poruchu uh -huh. na čistiarni odpadových vôd, alebo v kanáli. a ako dnes, uh -huh. to sú dva diametrálne odlišné svety. Vola kedy si predstavte zašpineného robotníka, ktorý prišiel s nejakou brašnou, doviezlo ho tam nejaké auto a bol maximálne malý rebrík. Dnes, keby sme vás zobrali na inšpekciu do kanála, poprvé, zamestnanci musia byť traja z dôvodu bezpečnosti. Dvaja idú dole, jeden musí uh -huh. vždy zostať hore. Ano. Druhá vec, keby ste porovnali tie montérky, ktoré majú dnes na sebe späť tých uh -huh. 30 rokov, to je kozmonaut. Uh -huh. A nehovorím o všetkých ostatných zariadeniach, ktoré používame, ako som spomínal, kamery, drony, diálkové ovládanie a všetky ano. tieto záležitosti. si to pekne Presne pozriek. tak, ale uh -huh. toto je všetko, čo uh -huh. už dnes, napriek tomu, že kolega možno má len učňovku alebo učňovku uh -huh. s maturitou musí ovládať. Ano. A takýchto ľudí, bohužiaľ, naše školstvo nielenže nepripravuje, uh -huh my ich ani nevieme nájsť. My ich musíme pomaličky začať vychovávať tú nasledujúcu generáciu. Ako sa hovorí, pomôž si človeče, lebo už pán Boh a štát nemôže. Áno, pani Trančíková, aké je tempo tých rekonštrukcií a obnovy kanalizačných sietí v rámci Bratislava, ale, Bratislava, ale väčšieho priestoru, pretože vy nemáte len územie nášho hlavného mesta, ale aj to blízke okolie spádové v rámci Bratislavského samozprávneho kraja a myslím, že čiastočne to zasahuje aj do Trnavského? Áno. Do Trnavského? Čiže, čiže ako tam sa s tým vysporadúvate? No tak samozrejme tempo rekonštrukcií je závislé od finančných, finančných prostriedkov, ktoré sa na to, ktoré na to môžeme vyčleniť. Čo sa týka kanalizácie, tak sú to tak trošku dva svety. V Bratislave, tak ako hovoril pán generálny riaditeľ, máme v podstate odkanalizované, Bratislava je odkanalizovaná skoro na 100%. Sú oblasti malé, kde, kde ešte kanalizácia chýba, ale v princípe základný problém je s tým, že je, treba obnovovať tú starú kanalizáciu, respektíve v nejakých častiach máme problémy s jej kapacitou. Ale Uh, ostatné časti, ktoré prevádzkuje Bratislavská vodárenská, na tom nie sú zase až tak dobré. To znamená, že tam treba budovať nové kanalizácie. A tu vlastne narážame na to, že že cena, ktorú, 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 v súčasnosti, ktorú v súčasnosti obyvateľstvo platí za, za odvádzanie a čistenie odpadových vôd, e, nie je dostatočne vysoká mm -hmm. na to, aby sme pokryli aj na jednej strane rekonstrukcie, aj na druhej strane výstavbu nových, nových kanalizačných sietí. Takže e, treba si povedať jednu vec, že zodpovednosť za zásobovanie obyvateľstva, ale aj odkanalizovanie a čistenie majú nie vodárenské spoločnosti, ale mesta a obce ako akcionári. Takže tu, čo sa, týka, čo sa týka investícií do týchto, špeciálne v obciach, ktoré nemajú kanalizáciu, tak je to závislé od, od starostov alebo zastupiteľstiev miestnych, miestnych zastupiteľstiev, ktoré, pre ktoré sa otvárajú rôzne výzvy z environmentálnych fondov no, a môžu tu, teda Tu vám červať. možno aj do toho vstúpim, pretože asi to zrejme súvisí aj s kapacitou tých čistianí odpadových vôd, ktoré sú v Bratislave. Určite, pretože e, má to vplyv potom napríklad aj na to okolie, napríklad, lebo e, počul som, alebo aj čítal, že e, namiesto kanalizácií sa budovali v okolí Bratislavy, v blízkom okolí Žumpy. Žumpy. A to už je asi trošku e, problém. Je to veľký problém, uh -huh. ktorý má niekoľko tiež rovín. Jedna rovina je tá, že Žumpa ako taká e, e, má byť zariadenie, ktoré je budované len len dočasne, prípadne v miestach, kde je neekonomické budovanie kanalizácie v nejakých, oblast, v nejakých odlahlých oblastiach, kde sú malé nejaké komunity alebo malé, malé obce, kde by bolo naozaj neefektívne ťahať kanalizačnú sieť a budovať čistiarne odpadových blok. Dobre, a prečo je to teda problém, tie žumpy? Problém je ten, že sa to dialo aj tam, kde, kde to vlastne by nemalo byť vôbec uh -huh. povolené. To znamená napríklad najväčší problém teraz najvýpuklejší na Žitnom ostrove, uh -huh. ktorý je zároveň chránenou vodohospodárskou oblasťou, Je to naša najväčšia zásoba pitnej vody, ako sa teda ohrdíme ale na druhej strane tu e, narazili obce, ktoré si naplánovali veľmi, veľmi veľký rozvoj developerský. Obce, ktoré sú pri Bratislave, sa stali samozrejme satelitmi. Ješte bratislavskými. Teraz napríklad Hamuliakovo. Hamuliakovo, Kalinkovo, Kalinkovo Most pri Bratislave, Zálesie, Kvetoslavovo a tak ďalej. Čiže v obce, ktoré sú do vzdialenosti 20 km na žitnom ostrove tak e, si naplánovali na 1500 obyvateľov mali e, pôvodne a majú na 10,5 tisíc, 8,5 tisíc plánovaný rozvoj. Následne rozhoj. vyššie nároky Áno. na kapacitu. A tuto nastal problém v tom, že oni si to naplánovali vo svojich územných plánoch, ale nebol tam urobený zásadný, zásadná vec, ktorú územný plán musí mať, a to mm. je zmapovať si, či je dostatočná kapacita zdrojov pre takýto mm. rozvoj a dostatočná kapacita na odvádzanie a čistenie odpadových vôd. Mm. A keďže, keďže Žumpa nie je vodná stavba a Uh, prenesením výkonov štátnej správy sa dostala do, do pôsobnosti povolovania starostov a teda uh, meských stavebných uh. úradov, uh. tak uh, títo namiesto toho, aby teda sa snažili o vybudovanie kanalizácie okay. a čistiarne odpadových vôd, sa rozhodli povolovať žumpy, keďže to majú vo svojej vlastnej režii a urobili to v obrovskom množstve, stovky, uh. tisíce, my vlastne ani nevieme koľko, pretože neexistuje o tom ani uh. evidencia. A tým pádom nastala jedna vec, že sa začalo produkovať obrovské množstvo žumpových vôd, ktoré sú o mnoho ťažšie na čistenie, pretože ich tzv. látkové zaťaženie, ktoré oni na čistiareň vyžadujú, je ďaleko vyššie, ako keď príde nariedená odpadová voda z domácnosti, kde okrem splachovania splaškovej vody máme aj vodu z umývania riadu, vodu z kúpania Podobne. Takže tie, tie odpadové vody, ktoré sa dovážali fekálmi na čist bratislavské a nielen bratislavské čistiarnie odpadových vod, zrazu spôsobili také zaťaženie, že, uh -huh. že tie čistiarnie svojím spôsobom zhavarovali. To znamená, ano, že prestali... To poznáme smetlniť. taký prípad z vraku z tej najväčšej čistiarne. My sme, my a nielen my, sú to aj e, Západoslovenská vodárenská spoločnosť, zrazu nedokázala plniť uh -huh. limity na čistenie odpadových vod, pretože e, tie čistiarne nie sú stávané na takéto ano. vody. Máme aj na toto riešenie, pán Olajoš, aby ste sa dohodli, lebo tam je to asi aj o komunikácii s tými mestami a obcami, ktoré toto spôsobujú. Ono v prvom rade... Závisí od príslušnej vodárenskej spoločnosti, ako to má reálne zorganizované. Keď ste sa pýtali na ten začiatok, na ten rok 2019, tak pri všetkých ostatných starostiach, ktoré sme mali, tak sme zistili aj v súvislosti so žumpami, že BVSK ako firma nemá zorganizované vôbec, nazvime toto, to vyvážanie tých žump ako takých. Keď si to predstavíte, ešte do skoro dva roky dozadu fungoval systém. Vy ako občan ste mali žumpu ráno ste sa osprchovali, zrazu vám buď systém, alebo sused signalizoval, že vám to preteká, vy ste zdvihli telefón, príslušný žumpár sa ohlásil, najneskôr v ten deň vám ju vytiahol a pokiaľ ten žumpár bol naozaj seriózny človek, tak ju celú tú žumpu, tak jak ju vytiahol, doviezol k nám, buď do Vrakúne, do Petržalky, do Devinskej. Bohužiaľ je dosť veľké percento neserióznych firiem, ktoré jednoducho to sa vyviezlo len za dedinu, pustilo sa širinou. Ale dobre, to zatiaľ neriešime. A my sme zistili, že napríklad vo Vrakuňa alebo v Petržálke máme permanentný problém presne prevádzkový, lebo máme špinavé vody, potrebujeme obrovské peniaze na chemikálie. A zistili sme, že ono sa to deje tak, že nie my ako vodárenská spoločnosť kontrolujeme, kedy nám kto dovezie, ale naopak žumpárske auto prišlo, deň, noc, to je jedno, hej, brátnik zapísal, vyklopilo, odišlo. Toto nám trvalo asi pol roka, dnes sme to celé zanalizovali a zistili sme, že tú iniciatívu musíme prevziať my. Veď my tu predsa nemáme v našom rajóne len tri ČOV, my ich máme viac. A je logické, keď niekde nestíha, môže fungovať ďalšia, a toto sme celé prepracovali a zaviedli sme tzv. objednávací alebo tiketovací systém, kedy žumpárska firma alebo žumpár ako taký, pokiaľ je to živnostník, si môže vopred objednať termíny na určité množstvo, určitý čas a určitý deň a potom podľa toho vyvážať. Čiže toto bol prvý krok k stabilizácii situácii ako takej. No a potom z hľadiska nejakého rozvoja, koncepcie alebo niečo také, Momentálne sme v stave, kedy spolu aj s Ministerstvom životného prostredia, aj s Envirofondom hľadáme nejaké racionálne a technicky udržateľné trvalé riešenie na to, aby sme dokázali tie žumpové vody nejakým spôsobom spracovávať, lebo tak, ako už bolo povedané, z hľadiska prevádzkového je to úplne niečo iné, ako to, čo dotečie z kanála. Mhm. A bohužiaľ, neplatí ani tá jednoduchá technická prevádzková trojčlenka, že keď to môže ísť do ČOV, tak jednoducho spravím len jednu čistiareň na žumpové vody. Mhm. Toto sa zatiaľ skúšalo, ale nikdy to nemalo racionálne mhm. výsledky. Čiže tu sme skôr na začiatku celej cesty a uvidíme, kam nás to prinesie. Nech sa páči, pani Tarančíková. No, uh, to je jedna vec, že teda vodárenské spoločnosti sa snažia reagovať na túto skutočnosť, ale túto treba podkytiť z tej opačnej strany. Predsa zariadenie ako žumpa, ktorá má byť len výnimočne povolovaná, uh -huh. nemôže byť uh, v blízkosti, teda uh, vlastne na, na území chránenej vodospárskej oblasti v takých množstvách. To je zkrátka niečo, čo, sa, čo tam nemá existovať. Čiže uh, tam by teraz mali uh, smerovať masívne investície do, do odkanalizovania a výstavby nových, malých čistení odpadových vod v tých obciach alebo v tých, v tých oblastiach, kde je tento problém najvypuklejší. Áno. Ešte sa predsa len dotknem na samotný záver, pretože máme záverečné 3 minúty. E, vieme, že teraz je zložitá doba. Idú hore energie, elektrina, plyn za teplo sa bude platiť viac, ale o vodnom a stočnom sa zatiaľ veľmi nehovorí, ale vy ste to tu už naznačili aj v priebehu tejto debaty, že tie nároky tam samozrejme takisto stúpajú a nemôžu zostať tie ceny také, aké boli doteraz. Čiže ráta sa s tým, že budeme možno za to stočné a za to, aby ste aj tie kanály a tie kanalizácie mali z čoho udržiavať a opravovať, pôjde to hore? nášho pohľadu, ja by som s dovolením odpovedal proti otázkou. Máme my ako občania obývajúci určité regióny v určitom štandarde 21. storočia záujem na tom, aby sme každý deň, ktorúkoľvek dennú alebo nočnú hodinu otvorili kohútik a tiekla z neho kvalitná pitná voda, alebo chceme mať odstávky, ktoré nám povedia, že napríklad táto voda je k dispozícii len na technické účely chceme mať my ako občania, ktorí si kúpime byť na 13. poschodí v paneláku alebo neboda nejaký penthouse skyparku v Bratislave, keď prídem večer zo žúrky a niečo uložím do vecka, aby s tlačením jedného tlačítka to odtieklo a spravilo sa s tým technologicky to, čo sa má. Pokiaľ áno, logicky, keď idú všetky komodity hore, je veľmi nerozumné očakávať, že práve pri vodnom a stočnom to bude naopak. A ja by som s dovolením moju odpoveď ešte počiarkol jednou informáciou, ktorá tak trošku zapadla. 2019 až 2021 NKU robili previerky všetkých vodárenských spoločností na Slovensku v rámci hospodárenia a všetkých tých vecí, ktoré má NKU čo kontrolovať. A popri tom NKU zistil, že slovenské vodárenstvo, to znamená tie firmy, ktoré sa starajú o tento náš komfort, je investične poddimenzované k roku 2021 vo výške 5 miliárd eur. Tak to... Čiže nám chýba 5 miliard eur nie na to, aby sme budovali nové no. veci, len aby sme Bude, zachovali také. ten štandard, ktorý máme. No tak to je taká veľmi zaujímavá informácia. Kto vie, tak si ju rozmení na drobné, lebo 5 miliard to nie je naozaj málo. Takže asi budeme musieť rátať s tým, že časom aj to vodné, aj stočné pôjde hore. Možno nie až tak dramaticky, ako je to u elektriny a u plynu prípadne u tepla, ale zrejme asi e, bude to nevyhnutné. Takže v tejto chvíli už sa nám viac do našej relácie nezmestí. A veľmi pekne ďakujem Petrovi Olajošovi, generálnemu riaditeľovi Bratislavskej vodárenskej spoločnosti za vašu veľmi zaujímavú premiéru v Metropolitnej televízii. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ďakujem aj pani Alene Trančíkovej, členke dozornej rady Bratislavskej vodárenskej spoločnosti a odborníčke predovšetkým na kvalitu vody a životné prostredie. Ďakujem takisto. A ja ďakujem. Vám, vážení diváci, ďakujem za pozornosť a určite sa k téme vody, kvality vody, ale aj kanalizácie budeme v televízii Bratislava vrácať aj v nasledujúcich týždňoch a mesiacoch. Dovidenia.